come on in. Looks like you're having some trouble with addition. Now, don't be upset. You're here to learn. And we learn from mistakes. Everybody makes mistakes. Nuh-uh. Look at this question here. What is 2 + 2? See, you wrote 22. But when we do addition, we don't just put the numbers next to each other. That's stupid. All right, think about it this way. If I have 2 markers in this hand, and then I add the 2 markers from this hand, how many markers do I have now? 22. No, Danny, it's 4. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie o stránke Vakata. Vďaka tejto stránke konečne pochopíme, ako počítač číta JavaScript. Nedozviete sa tu a nebudeme tu tvrdiť, že 2 plus 2 je 22. Čaká nás tretia lekcia v časti deklarácie funkcie. Presnejší názov by bol funkčné výrazy. Na riadku 1 máme vytvoriť funkciu, ktorú priradíme do premennej ink. Vždy keď máme na pravej strane od operátora priradenia funkciu alebo objekt, tak najskôr vytvárame funkciu alebo objekt. Takže vytvoríme si funkciu, ktorá začína na riadku 1. To, kde funkcia začína, je dôležité, pretože v ďalších lekciách budeme funkciu aj volať a tam potrebujeme vedieť, kde tá funkcia začína. No a priradíme do premennej ink, čo je inkrementácia, zvýšenie, referenciu na túto funkciu. Takže vidíme, že funkcie a objekty sa správajú rovnako. Hodnotou premennej nie je priamo funkcia, ani priamo objekt, ale referencia na funkciu alebo referencia na objekt. Telo preskakujeme a ideme až na riadok 4, kde vytvárame ďalšiu funkciu, ďalší funkčný výraz. Najskôr si vytvoríme teda tú funkciu, tá začína na riadku 4. A priradíme ju do premennej, odkaz na túto funkciu priradíme do premennej double. Táto funkcia zdvojnásobí hodnotu toho parametra. A tá prvá funkcia pripočíta k parametru číslo 1. Takže ideme urobiť to prepojenie, nastav referenciu na túto funkciu. Telo opäť preskakujeme, telo využívame až pri volaní funkcie. Na riadku 7 máme vytvoriť objekt a referenciu na neho, alebo referenciu naň uložiť do premennej A. Začíname tým objektom. Objekt má vlastnosť A a hodnotou je hodnota vlastnosti increment. A hodnota vlastnosti increment je referencia na túto funkciu. Takže aj tu musíme nastaviť referenciu na tú prvú funkciu. A tento objekt máme priradiť do premennej A. Referenciu na ten objekt. No a ešte tu máme objekt B. Opäť začíname vytváraním objektu. Tento raz tam máme dva páry vlastnosť hodnota. Prvou vlastnosťou je to zvýšenie. Treba si dávať pozor. Jedna chyba znamená koniec. Tu vám nikto neuzná, že 2 plus 2 je 22. A hodnotou je hodnota premennej ink, čo je odkaz na túto funkciu. Takže nastav referenciu na túto funkciu. Druhou vlastnosťou je double. A hodnotou je to, čo je hodnotou tejto premennej. Hodnotou tejto premennej je referencia na túto funkciu. Nastav referenciu na túto funkciu. No a máme vytvoriť premennú B.
ktorej hodnotou bude odkaz, referencia na tento objekt. Vakata, dúfam, že si to slovíčko vakata môžete povedať aj vy. Majte sa.